jeleň do jelenia, nebolo ho doma. Jeleň hore na komore, káčka mu poháňa. Kačka šemu pošpocela na rybovým kose, mala ona 12 chlapcov a 13 dievče. Jeden želeň, druhý červen, treca petrušočka, a ty, kačko, môžeš plakať z boty, neciločka. Žena moja. Muž môj. Synáčik náš, premilený. Dieťatko naše prekrásne. Ďakujem ti, braček, že si nášho synáčika zachránil. Ďačné. Kiež by si sa aj ty v človeka premenil. No. Deti, premeníme bračeka jelenčeka opäť na človeka? Však áno, premeníme. A poďme spolu teraz vysloviť čarovné odklínadlo. Jel, jenom jeleň, človeka sa premeň. Jel, jenom jeleň, človeka sa premeň. Jel, jenom jeleň, človeka sa premeň.